Zdravím všetkých fanúšikov Abstract, zdravím všetkých našich kamarátov. Týchto pár slov by som chcel venovať ako vyjadrenie k Tribute to Emperor, na ktorom sme sa mali zúčastniť, ale bohužiaľ za nejakých okolností sa nám to jednoducho nepodarilo. Nemám žiadnu zášť ani averziu voči tomu, že sa nám to nepodarilo, alebo jednoducho, že sme neboli zaradení. To video, ktoré uvidíte v nasledujúcich minútach, je záznam z nahrávania tribute skladby The Wanderer od Emperor, ktorá sa mala objaviť na Tribute to Emperor, ktorú pripravuje Trizna Production v spolupráci s Metal Swamp, českou firmou. S obidvoma týmito firmami vychádzame my absolútne korektne, absolútne profesionálnej úrovni a som rád, že nám poskytli túto možnosť, aj keď sme sa na tomto tribute v konečnom dôsledku neobjavili. Ja si myslím, že tá skladba není zlá, ale aj tak sa nehodí do koncepcie tohto tributu, ako nám bolo povedané. Spravili sme všetko preto, aby tá skladba tam bola, ale ten materiál, ktorý sme natočili, nechcem vás pripraviť o to, aby ste videli vlastne, ako sme to nahrávali. Takže skrátke, pozrite si nahrávanie Tribute to Emperor, skladbu The Wanderer z nahrávacieho štúdia v Badíne. A ja prajem všetkým tým kapelám, ktoré sa na ten tribut dostali, nech sa im to podarí, nech ten tribut je skvelý, nech sa dobre predáva a nech robí dobré meno Emperor. Čau. No. Miník má dobrý box. A nechcel si najprv módnu basu robiť? Ešte raz to opakovať, ešte raz to opakovať. Dobre. Super! Tak to by sme mali. Finitos, amigos. No ideme na to, skúsime to.
to dobre hralo hlavne to slovo, vieš. No toto. Zahrať cez to? Keď vlastne hral solo trošku vlastnejšie, keď hráš, vieš, na koncertu. Ako zapneš, to musí ísť ináč. Kompresor a teraz máš sustain attack. Hej. Ťažko na cvičisku ako na boisku, no a čo už. Ja to hrám teraz dur. Aha. A tuto príde mol. No. Lebo vieš, on ešte dosnieva, takže... Spolu s posledným úderom. Takto daj, takto, presne. Či nie? Myslím, že dobre to bude. Tak. Stačí. Vieš, poviem tak, že tributov rôznych kapiel už bolo ako veľa. Cez tributy Metallica, tributes Maiden a tak ďalej a tak ďalej. Ako som povedal, sme radi a aj som rád, že sme sa vlastne zúčastnili tohto tributu Emperor. Ja dúfam, že tento tribut splní očakávania ľudí a myslím si, že každá kapela si dala na tom záležať, aby ich skladba alebo skladba v ich podaní piesne Emperor vyznela čo najlepšie a fakt to bola podsta pre tú kapelu, ktorá myslím očarila určite veľa ľudí z rockového a metalového sveta. Forever Emperor.
Výber skladby bol určite jednoznačný, už dopredu sme sa rozhodli, ktorú skladbu budeme nahrávať. Samozrejme je to pre nás podsta a zúčastniť sa tohto projektu, ktorého sa zúčastňujú aj iné kapely v rámci Európy a celého sveta. My sme samozrejme radi, že sa tohto zúčastňujeme a snažili sme sa skladbu aj v našom podaní spraviť tak, aby jednoznačne mala aj tvár kapely, ktorú milujeme a ako všetci, čiže Emperor, a dať aj ducha Abstract do toho. Čo sme nakoniec vytvorili a vlastne nahrali ako v konečnom dôsledku je väčšie, symfonickejšie a epickejšie dielo. Dali sme do toho trošku viacej nástrojov, trošku sme to, ako dá sa povedať, symfonickejšie upravili a skladbu sme o niečo natiahli, aby bola troška dlhšia. Pôvodná verzia obsahuje do 3 minút dĺžky. My sme tú dĺžku natiahli asi okolo 5 minút, pretože sme chceli vyjadriť tej skladbe to, čo cítime aj k Emperor a vlastne aj k tej skladbe samotnej z toho albumu Anthems.